Dosa Slovakia SRO stavebná spoločnosť realizuje okrem množstva iných stavebných prác aj výstavbu nových asfaltových plôch. Samozrejmosťou sú opravy a rekonštrukcie poškodených asfaltových plôch, výpustí a kanalizačných poklopov. Pokládku asfaltových zmesí zabezpečujeme vlastnými finišérmi. Asfaltovanie s finišérom Vogele S800 s nastaviteľnou pracovnou šírkou od 1,2 do 3,2 metra. Asfaltovanie s finišérom Vogele S1300i s nastaviteľnou pracovnou šírkou od 1,8 po 4,5 metra. Ručné asfaltovanie s pracovnou šírkou od 0,5 metra do 1,2 metra. Ponúkame pokládku asfaltových zmesí od úzkých rých pre vodovod, elektrické vedenie či kanalizačné alebo plynové potrúby až po veľké plochy ako sú firemné dvory, štátne a miestne komunikácie, cyklotrasy, chodníky, parkoviská a podobne. Presnosť pri pokládke zabezpečuje automatický nivelizačný systém a skúsená asfaltérska čata pracovníkov spoločnosti Dosa Slovakia SRO. Opravili a zrenovovali sme už desiatky asfaltových aj betónových povrchov v obciach a mestách na strednom Slovensku. Taktiež sa zaoberáme realizáciou zvislého a vodorovného dopravného značenia na celom území Slovenskej republiky. Ponúkame výrobu, prenájom prenosných snehových bariér a zábran. Máte záujem o naše služby? Kontaktujte nás a poradte sa o efektívnom riešení daného problému. My postavíme cestu do vášho cieľa.